A je to žena. Je to žena. Oh. Dobre. Dokonca sme na takej úrovni, že si týkame, mám tu čest. Áno. Mohli by sme ju teda vidieť aj na obrazovkách. A ju vydávame na obrazovkách. Je to moderátorka? Áno. Showbizového programu? Nie, showbizového nie. Ja už som nevládal ďalej hľadať. Inkognito. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.